Kapitola prvá, v které poznáme hrdinu našeho Jakuba i jeho otca Chromého a o jejich starostiach velikých sa dozvíme. Pani Tereza též prítomná bude. Vítajte. Dobrý deň. Čakal som vás až zajtra. Mám tu už niečo hotové. Vyzlečte sa. Vydržte, dušička. Tereza, neblbni. Čo je s tebou? Vieš, ja už potrebujem dlhší rozbeh. Cítiš to? Čo? Tu. Taká malá hrčka. Možno mám rakovinu. To nemyslíš vážně? A tu teraz tu. Cítíš to? Už začínám něco cítit. Ty hnusná beštia. Čo mi to robíš, Jakub?
Pani Tereza je moja zákaznička. A vy, pani, ste vydatá. Máte dve malé deti. Čo tu do vás vošlo? Ale čo ju zakrýváš? Ty sa obleč. Pozrite sa na neho, ako vyzerá. Však ty si chorý. Chod došiť ten rukáv. Čo mám čo chodiť? Toto je môj byt. Nechaj nás, otec. Kedy odtiaľ to vypadneš? Ležíš tu, nič nerobíš. Sú prázdniny. O týždeň začnem učiť. Chod beriť s učením. Učíš už 10 rokov a nič. Nemáš ani na normálny byt. Mňa porazí. Baruch. Na, vezmi si. Všetko tu obštieva, smrdí. Daj ho vymyškovať. Nepočúvaj ho, Baruch. Nemáte rád. Predaj záhradu po starom otcovi a kúp si byt. Nech ťa tu už nevidím. Kapitola druhá, v ktorej s hýralým životem meským utrápený Jakub prichází na záhradu Božú a tu rozmanité príhody zažíva. Objavené budú též zápisky tajomné.
Roku Pána našeho Ježíša Krista 1912. Pozorování přírodné. Netopír je nadaný s milností úžasnou. Nezachovává žádný přirozený způsob obcování. Keď sa samec se samcem, lebo samica se samicou sami ocitajú, hneď sa spolu párujú. Kapitola 3, v ktorej sa Jakub rozhodne porádky porobiť, psú zákernosť okúsi i pannu zázračnicu spozná. To je vaše zviera. Nekrište na ňo. Boj sa vás. Ah, ah, ah.
No. Lizni! Držte si toho psa! Teď nás ožerie! Zmizni, beštia! Vypadni! Nevrátí sa? Neviem. To nebol môj pes. Máš od čeho? Mama ma zbila. Aj tu. Minule ma švila hadicou. Vidíš? Ako sa voláš? Helena. Mama si myslí, že som na hlavu. Čo si? Pri počiatku stvoreného sveta dal Boh Slnku, Mesícovi aj inším planetám istú moc, ktorú oni do Zemi vydávajú a bez ktorej vlády by sa rostliny, zeme i človek nemohli rozmnožovať, ako sa včúl, rozmnožujú. Koľko je planét? Krem Slnka je velikých 7. Dobropán, Krasopanna, Zem, Smrtonos, Královmoc, Hladolet, Nebešťanka. Kapitola 4, v ktorej Jakub pozná istého Benedikta, čo chce svatým byt, jeho múdrym ponaučeniam pričichne a též pokore sa učí. Počujte si. Čo ste dnes spravili? Nič? Zle žijete. Dorábanie chleba je Boží dar. Pomáha nám zbaviť sa pokušenia a hriechu.
čo po vás zostane? Keď nič nerobíte. A čo mám robiť? Umyte mi nohy. Mne sa prihovoril Boh. Zobudil ma zo spánku a hovorí mi: Benedikt, ak chceš byť svätý, prestaň sa túlať. Nájdi si miesto, ktoré si zamiluješ a tam postav dom. Preladuj stáda a rozširuj polia. Nech čas nie je tvoj nepriateľ. Myslíš, že je Boh? Boh vie. Agnostická odpoveď. Tebe je dobré. Ty si ho nevidel, ale ja som s Bohom hovoril a teraz ti musím žiť. Hej, poďme, Božena, hej, poďme. Hej, čože je to za prekrásne vtáča, poďme. Kapitola 5, v ktorej neskúsený Jakub nástraha materinskej lásky čeliť musí. Též úbohá slepica černou mágiou uspatá bude a Jakub ani vlastným očám neverí. Prišla sa vám ospravedlniť. Prečo? Nehnevajte sa na ňu. Ona sa na každého lepí. Niektorí chlapi to aj zneužívajú. Prečo ju bijete? Ja? Čo si si to zase vymyslela? Už sme mali cez 50, keď sme si ju zamiesili. Sprostá je. Ani písať nevie. Viem. Vidíte? Zase klame.
kliky háky. Z prostosti. Otvorte mi to. Celkom je na otca. Aj on bol šibnutý. Stále spal. Potom som ho dala do nemocnice a už som viac ani nezobudil. Kapitola 6, v které Jakub s milostnicou Terezou sa nepohodne a dolo na záhrady Božej sa navráti, aj keď osy divoké tam sú. Tereza, choď preč. Tereza! Pusť ma, Tereza! Prestaň! Utekaj, bež preč! Zmizni, lebo ťa doštípu. Čo tu hledáš? Týždeň sme sa nevideli a ty sa spýtaš takú blbosť. Čo odo mňa chceš? Strašne ma to svrbí. Tak si to poškre. Puchne to. Vyzleď sa. Teraz tu.
Včera som bola u doktora. No čo? Nič mi nie je. Myslela som, že mám nádor. Ale povedali, že je to v poriadku. Vydrž, kým ti to zaschne. Potrebujem ťa mať v sebe stále. Stále. Čo to je? To si ty. Vráť sa so mnou. Celá som dopíchaná. Čo povieš mužovi? Neviem. Niečo si vymyslím. Mali by sme to skončiť. To mi nehovor ani zo srandy. Lebo ťa zabijem. Odtiaľto ti ide autobus. Myslel som, že pôjdeš so mnou. Ešte tu pár dní zostanem. Ty ma tu chceš naozaj nechať? Zober to deťom. O chvíľu ti to pôjde. Na jeseň toho roku som s pomocou Božu dal vypáliť pálené ze slivek. Vydarilo sa nad očekávanie moje.
Je silně pálivé i lahodné na jazyku. Rozhodol som sa, že ja ho neužijem, ale zakopem v záhrade. Kapitola 7, kde Jakub svoj dom zveladuje a Hudiny ho smelé kúsky predvádza. Též panna zázračnica skrz mravcov léčivých mu silu a pokoj v záhrade Božej navráti. Počkaj! Auto bolí! Zase ťa zbyla? Ona si myslí, že s tebou spávam. Viem si to vyliečiť, zajtra mi to zmizne. Kto ťa naučil písať? Tvoj dedo. Naučil ma aj všetky hlavné mestá. A prečo si nechodila do školy? Dlho som nevedela hovoriť.
Narodila jsem se takáto malička. Jsou tu mravci. Nezabíjají jich. Už ich mám všade. To je dobré. Oni ťa liečia. Ale mne nič nie je. Nevadí. Oni ti už niečo nájdu. Kapitola 8, v které Jakub istého Jean-Jacques Rousseau pozná a výhodnou výměnu s ním uskuteční. Též je poučený o tragických následkoch pokroku a o úžasných radostiach chudoby. Hej, vítám. Potrebujem vás. Mňa? Ja som nejaký Ruso. Pomôžete mi s tým. Táto technika mi poriadne pije krv. Pokrok nie je nič iné ako úpadok ľudskosti. Mali by ste to odviesť do servisu. Vylúčené. To by znamenalo, že akceptujem daný stav. O Bože. Oslobod nás od vedomostí a uval na nás nevinnosť a chudobu. Myslíte si, že by nám to pomohlo? Všetci sme sa stali obeťami falošnej sebaúcty. Nežijeme, ale predsviečame druhých, že žijeme. Nerozprávaj tie kraviny, takto tú svadbu nikdy nestihneme. Neznervózňuj ma, vidíš, že na tom robím. Toto je výsledok našej úbohej výchovy. Keby si upoznali pred pár rokmi, aká to bola žena. Svetá prostota a čistota ducha. A ja, sumár sprostý, som naučil čítať. Odvtedy sa s ňou nedá vydržať. Ticho, pán Garti! Ešte raz.
Ticho! Pokazili jste mi to. Hovoril jsem vám, že tomu nerozumím. Zničili jste mě, co já teraz budem robiť? Toto je vaše? Požičím si ho. Ale já ho potřebuju. Nač? Tento luxus, to je trest za našu naivnú snahu dostať sa z Božej nevedomosti. Niečo vám poviem. Existuje človek prírody, ktorý vedie ozajstný, skutočný život a ktorý sa riadi len svojím citom a nie tou sprostou spoločenskou konvenciou. Poďme, poďme a nič nezabudnime. Ponáhľaj sa. Zvelebujte svojho ducha v múdrosti. Kapitola 9, v které Jakub s otcem cestu poznání podstoupí a výraznou premenu tela i duše uskuteční. Rozmanité písně též zpívané budou. Dokedy chceš spát? Toto ti prišlo zo školy. Mal si už 3 dni učiť. Kde si? Ako si sem prišiel? Autobusom. Kocúr zmizel. Baruch? Včera som nalial mlieka. Zostalo tam. Otec bol blázon do boxovania. 2 razy mi zlomil nos. Najradšej by som to tu všetko podpálil. Bola za mnou tá tvoja Tereza. A čo chcela? Priniesla mi bombonieru. Príjemná osoba. Dobre sa mi na ňu šije. Nevrť sa. Predstav si, mňa už ženy nevzrušujú. Aj tie hnusné časopisy pozerám. A nič. A s tebou je to ako? Kedy sa oženíš? Mal by si mať deti. S tými by som sa pohral. Prečo bola za tebou? Povedala mi, že sa rozvádza. Hodila by sa k tebe. Thank you.
si mi čo spravil? Vravil som ti, aby si sa nevrtel. Vyzerám ako úplný idiot. Ako sa teraz ukážem pred zákazničkami? A teraz ty. Kde máš svoje auto? Vymenil som. A čo je to za značka? Neviem. Ešte som nikdy nešoferoval, ale na tomto by som sa nebál. Čo je? Presadni si. Na čo? Vyskúšaj si to. Čo mám robiť? Daj nohu na plyn. Ktorú? Tu kratšiu. Dočiahneš? Pomaly spúšťaj spojku. A ideme. Dobre si vymenil. Mal by si tú záhradu predať. Nikdy som to tam nemal rád. Celý čas som tam bol sám. Otec vždy na mne niečo skúšal. Zavesil ma na konár. A nechal ma tam vysieť až do úplného vyčerpania. Chcel mať z teba chlapa? Spúšťal ma do studne s horiacou sviečkou. Ani neviem prečo. Skoro som sa utopil. V 14 som zdrhol do Čiech a tam som sa vyučil. Kedy sa vrátiš do školy? Poviem, že si chorý. Nevedia hrať. A čo by ti mali pustiť?
Například, skáži ty mě, što je to čatanouka čuču, dída dída. Alebo nějaké španělské rytmy. To se ti páči? Všímaj si. Baila, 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 baila me. Esta rumba ta gitana que yo siempre cantaré, pero no siempre cantaré, pero no siempre cantaré. Esta rumba ta gitana que yo siempre cantaré. Ole! Baila, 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 baila me. Esta rumba ta gitana que yo siempre cantaré, pero no siempre cantaré, pero no siempre cantaré. Esta rumba ta gitana que yo siempre cantaré. Kapitola desátá, v které Jakub skrz ovoci rajské s panou zázračnicou v jedno telo splynie. Též paní Terezu podlým způsobem na věky od seba odlouči. Jakub ohnem tajemné zprávy do všeho míru zasílá. Argentina! Buenos Aires! Madagascar! Antananarivo! Malajzia! Kuala Lumpur! Pán voda, šťastě jablonka! Včera večer jsem viděla takovou velkou bělou husenicu. Lízla pomezi stromy a všetko žrala. Já jsem byla v jej bruchu. Bylo tam také příjemné teplo. Aj ty jsi tam byl. Proč neodjdeš od mami? Kam mám ísť? Thank you.
Pusťte ma. Co ti je? Chcem ti umyť nohy. Pusťte ma, pusti ma, prestan, pusti ma. Vy si ma len obtiskávate. Máš ich špinavé. Za krumple děkovať můžeme pánu Františkovi Drake. Drake. Františkovi Drake, holandskému kapitáňovi, který úrodu z amerikánskej krajiny do našich evropských zemí prinesol roku pána 1586. Umila jsem si vlasy žihlavou. Kroutí se mi hlava. Krumplový chléb k odehnání hladu též dobrý je. Keď se válá, nech se dá do těsta kmín, aby byl chléb chutnější. Nezašpiňte sa. Neukazuj sa chvíľu. Dobrý deň. Ja som Terezin manžel. Můžeme vojsť? Hrajte se. Hráme na hádačku. Počkej. Pekná jeseň. Ale zima bude dlhá. Premnožili sa osy.
Vím, hovoril jsem o tom s mravcami. Ako dlho sa poznáte? Neviem. Otec na ňu šije. Akože nevieš? Skoro 2 roky. Moje žena ma chce zničiť. Tvrdí, že spolu spávate. Spávate spolu? S ňou? Nie. Čo ty na to? Pred ním sa nemusíš hanbiť. Kľudne mu povedz, ako ma každý týždeň prefikneš. Povedzte seriózne. Spávate s ňou alebo čo? Nehnevajte sa, ale pri vašej pani by sa mi ani postavil. A vy si už konečne prestanete vymýšľať. Ty si pekné hovedo. Chovaj sa slušne. Ty mi neveríš? Tak ja ti ukážem, či ma preťahoval. Pusť ma! Ja ti to ukážem. Nebásni! Pusť ma! Pusť ma! Pusť ma! Všetko strašne osobne. Veľmi je citlivá. Fajn záhrada. Hodí vám to takých 20 litrov slivovice.
Kapitola 11, v které Jakub Můdrého Wittgensteina spozná a skrz jeho reči učené na rozpoložení svého soucna nahlédne. Co tu robíte? Prikryl som vás, aby ste neprechladli. Stratil som sa tu. Akýsi človek mi povedal, že mi ukáže cestu. Dlho som s ním šiel po dobrej a rovnej Hradskej. Zrazu sa stratila a ten chlap mi hovorí, teraz si už nájdete svoju cestu sám. Potom sa niekde stratil. Ja som tu blúdil celú noc. Nad ránom som natrafil na vás. Páči sa mi tu. Môj otec kupuje takéto veci pre Viedenčanov. Wittgenstein, ak vám to niečo vraví. Nechcete to predať? Nie. Je vám zlé? To je dobré. Myslím, že dnešná výchova zmenšuje ľudskú schopnosť trpieť. Dnes je škola dobrá len vtedy, ak v nej deti príjemne strávia čas. Schopnosť trpieť sa necení, lebo vraj nič nedáva. Koľko by ste za to chceli? A koľko by ste za to dali? Neviem. Nemá to tu veľkú hodnotu. Nič tu nie je. Obchody, hotely, požičovňa aut. Ani školu som tu nevidel. Škola tu je. Ale čo tam učia? Len samé nové veci. Nikto si neuvedomuje, že najprv treba roztriediť a usporiadať to, čo už dávno vieme. Predajte mi aspoň nejaký strom. Berte si ho. Mám len dve podmienky. Nesmiete ho vyťať a nesmiete mi brániť v tom, aby som s ním čokoľvek spravil. Inak je váš. Urobili ste mi radosť. Ale čo vám dám ja? Vezmite si túto knihu. Je to dobrá kniha. Keď má človek problémy, je to ako by bol v miestnosti, z ktorej sa nemôže dostať von. Skúša to oknom, ale to je veľmi vysoko. Skúša to komínom, ale ten je veľmi úzky. A potom sa rozhliadne okolo a vidí, že dvere sú celý čas otvorené. Úžasné, nie? Vy nemáte problémy? Mám. Ale o čom sa nedá hovoriť, asi o tom treba mlčať. Rozumiem. Kapitola 12, v ktorej svedomím utrápený Jakub pochopenie prejaví a pane zázračnici do tela dušu navráti. Kocúr Baruch tomu též silou tajemnou napomôže.
chceš, Antikrist? Kde je Helena? Nie je doma. Pozrite, čo ste si mu porobili. Už tretí deň tu takto leží. Jedla? Nič nevzala do úst. Modlím sa za ňu. Ale Pán Boh ma nechce vyslyšať. Helena. Viem, že umrie. V noci sa mi zjavil aniel smrti. Chceš vodu? Baruch. Som smedná.
Kapitola 13, v ktorej sa očistený Jakub na strom premení. Též otcom jeho statečným ukrutný zápas vybojujú a skrz pannu zázračnicu k blaženému zmiereniu dôjdu. Zostan tu do zimy. Nemôžem. Prečo? Zožrali by ma tu zajace. Teraz sa ti už nič nestane. Zostan so mnou. Nejde to. Musím sa vrátiť do školy. Poznáš ma? Ty si môj otec. A vieš, kto si ty? Teraz som strom. Najradšej by som ťa vyťahal. Nie. To ja som trochu na hlavu. Na, toto ti prišlo. A čo tam je? Kole už so mnou nerátajú. Vyrazili ťa, čo? Čo to je? Vtáčie mlieko.
Čo je zas? Natiahni si ich. Čo je? Sereš ma! Čo si ty za chlapa? O čo ti ide, otec? Nechal si ma v meste samého. V tom prázdnom byte sa môžem zblázniť. Vyžieram za teba všetky svinstva. Aké? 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 A s Terezou to bolo čo? Zákazničky odo mňa utekajú? Vyzerám ako blbec! Otec! Já už nevládzem. Cikne ráhnuť. Ja budem spať tu. Netreba. Srdca moje. Kapitola 14. Začátkem zimy jsem začal z vlastné vůle učit na tunajšej škole. Dobrým študentem je též Helena. Je pozorná a všelijakého poznání schopná. Pomaly ma učí chápat všetky věci nepochopitelné v našem světě reálném.
Lieta. Konečně je všetko tak, ako má být. Thank you.